My máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú dve základné suroviny, aký sú kapustá a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. 81% slovenských žien je spokojných s veľkosťou partnerov ho prírodzenia. Vedeli ste, že takmer jedna tretina slovenských párov, teda približne 28% spolu vôbec nekomunikuje o vzťahových problémoch. Aj takéto zaujímavé zistenia má na svedomí môj dnešný host, ktorým je výskumník a vedec Štefan Petrík, s ktorým sa budem rozprávať o výsledkoch jeho práce a teda pozrieme sa na výskumy, ktoré doteraz realizoval. Okrem toho taktiež pôsobil aj ako vysokoškolský pedagóg. My sa spolu poznáme, takže si budeme týkať števko vítajú Áno, nás. Ďakujem za pozvanie. Tak ja by som začala najprv asi, že každého zaujíma, že prečo si si vybral práve takúto problematiku, prečo sa venuješ v tejto téme? Áno, táto téma ma zaujímala už od možno vývinového obdobia dospievania. A vtedy ma inšpiroval predovšetkým profesor Weiss. On, bol, on je veľmi známy český sexológ. A v podstate on so svojimi kolegami realizoval taký obrovský výskum, ktorý potom po rokoch opakoval neustále a v podstate to dalo celkovo obraz o tom, ako sa správajú, aké je sexuálne správanie českých žien a českých mužov. Mm -hmm. A neskôr, ako som sledoval, tak na Slovensku chýbajú takéto výskumy, tak ja som sa rozhodol, že by ma to strašne zaujímalo, a aká je tá intimita, alebo to sexuálne správanie práve slovenských mužov a slovenských žien. A na začiatku určite možno som sa viac zameriaval na ten pohľavný styk, antikoncepčné metódy, ale postupom času som prišiel na to a aj ten výskum som rozširoval skôr o také témy, ako napríklad vzájomná komunikácia v partnerskom vzťahu, potom atraktivita, rôzne sexuálne fantázie, toto všetko potom ovplyvňuje náš sexuálny život, ale celkovo aj náš vzťahový život potom niekto by možno si pomyslel, to sa dá študovať takýto odbor a zrazu možno, ak aj nikdy školu neplánoval, tak by takéto niečo študovať išiel. Študoval si to? no, no ja som študoval psychológiu, ale určite nemám vyštudo vyštudovanú sexológiu, čiže nie som sexológom, ale v podstate ja som si zaobstaral knižky, monografie, rôzne odborné články, ktorých mám vyše 100 a mám ich skoro všetky prečítané takže som sa ako keby vo svojom voľnom čase popri vysokoškolskou štúdia vzdelával v tejto oblasti. Potom takisto som veľmi veľa komunikoval s môjim takým vzorom, ktorého veľmi rád spomínam, s profesorom Weissom. A neskôr som trošku aj odbočil od tejto témy, ale tam mi tiež profesor veľa pomohol. A to bola potom téma a výskum aj o prostitúcii alebo poskytovaní sexuálnych služieb. Mm -hmm. Tak poďme teda na ten začiatok, aký prvý výskum si ty realizoval a potom prejdeme postupne ku každému jednému a taktiež aj k tej charakteristike. Takže teda, ktorý bol prvý, môžeš povedať a prípadne môžeme teda povedať aj už teda rovno. Aký bol Jasne. teda počet výskumov, témy tvojich výskumov a čomu sa dnes budeme venovať? Čiže ako som spomínal, výskumov bolo viacero. A celkovo možno aj by som povedal, že okrem aj výskumom sexuálneho správania, intimity v partnerských vzťahoch som realizoval vyše 30 výskumov. Ja sa venujem výskumom aj v inej oblasti, ako len v oblasti sexuality, aj odborne. Čiže, ale čo sa týka týchto výskumov, tak prvý výskum, taký väčší bol výskum sexuálneho správania slovenských mužov a žien. Tam som mal presný počet respondentov 5854 a to číslo preto rád spomínam, lebo to číslo možno nie je až také markantné, je to fajn číslo, ale toto, čo je veľmi dôležité tu povedať, že je to reprezentatívna vzorka. To znamená, že um, ja sa venujem aj štatistike a metodológii, takže tú výskumnú vzorku uh, som si vedel tak uh, tie dáta očistiť a potom robiť tak s tými dátami, že v podstate, ak mne vyšli nejaké výsledky, tak uh, malo by sa to stiahovať na slovenské ženy a na slovenských mužov. Mm -hmm. Aký to má význam alebo prínos, prečo si sa rozhodol týmto výskumom venovať, aj všeobecne myslím pre spoločnosť, pre Slovensko, pre Čechy, je tam nejaký hĺbší zámer? No, pre mňa osobne to má o, strašne veľký význam, lebo teraz v poslednom čase sa o, veľmi veľa rozpráva o sexualite, aspoň ja to tak vnímam, o, že ten diskurs neustále prebieha. Či už je to o intimite, o nevere, alebo potom teraz je veľmi takou častou témou aj sexuálna výchova, či má mať miesto o, na školách či áno, či nie. Ja by som to potom skôr tak nazval, že je to vzťahová a sexuálna výchova, mm -hmm. čiže tam predovšetkým by sme sa mali zamerať na tie vzťahy, hej, výchovu, vzdelávanie k vzťahom. A v podstate, prečo je to dôležité, možno kvôli tomu, ak sa my chceme rozprávať o tom, že čo je charakteristické pre to sexuálne správanie, pre tú intimitu, ako si zlepšiť možno tie partnerské vzťahy ako, ako tráviť hodnotne spolu čas. Možno ak máme nejaké vzťahové problémy, ktoré sa nemusia týkať ja neviem, nejakých medicínskych problémov ako nedosiahnutie orgazmu hej, alebo rôznych iných, tak je veľmi dôležité, aby sme necitovali a možno nečítali len všetko zahraničné. Hej. Čiže tie zahraničné výskumy, ktoré sú skvelé, ale tam chýba jedna jediná vec a to je taký ten slovenský kontext. Mm -hmm. Hej, čiže kvôli tomu je to dôležité, aspoň podľa môjho názoru, aby sme mi presne vedeli povedať, OK, v Spojených štátoch to takto funguje, v Norsku to tak funguje, v Španielsku takto, ale aká je situácia na Slovensku. A práve o tom sme mali strašne málo dát. Mm -hmm. um, jeden z výskumníkov, um, doktor Robert Matej, on tiež realizoval výskumy um, zamerané na sexualitu ale tie dáta sú z roku 2006, ak sa nemýlim, a potom ešte z roku 2008. A odtedy predsa len uplynulo už dosť veľa rokov, takže... Bolo potrebné si... aktualizovať. Áno, presne tak. <laughs> tak sa poďme pozrieť teda napríklad na tvoj prvý, teda ten výskum, ktorý aj my budeme teraz rozoberať, to je výskum sexuálneho správania slovenských mužov a žien. Takže môžeme tu začať možno tým, že by si uviedol teda, čomu mal teda tento výskum smerovať, čo bolo jeho cieľom a nejaký ten začiatok možno pohľavného života, aký tu evidujeme a teda na čo si sa v rámci neho zameriaval. Áno. Čiže v rámci toho možno prvého výskumu som presne sledoval začiatok pohľavného života, potom ďalej antikoncepčné správanie, počet sexuálnych partnerov, potom som sa zameriaval presne na špecifika orgazmu alebo vyvrcholenia. A čo bolo hneď veľmi zaujímavé zistenie, tak je presne to, že ten začiatok pohľavného života, ak to porovnáme nejakými staršími dátami alebo s dátami, ktoré majú z Českej republiky, s ktorou sa veľmi často ako krajina zvykneme porovnávať, tak tie čísla ukazujú klesajúcu tendenciu. Mm -hmm. Čiže to znamená, že v podstate začíname skôr pohľavne žiť. A... Ako sa tá hranica posunula? Vieme si to aj povedať na číslach? Áno, tá hranica vyzerala v roku 2008, bol tam nejakých 17 až 18 mm -hmm. rokov. A teraz postupne už tá hranica aj podľa najnovšieho môjho výskumu, kde som sa zameriaval na dospievajúcich, na stredoškolákov, tak tá hranica sa približuje škôr, skôr k tým 16 rokom a k tým 15. Mm -hmm. Hej, čiže a otázkou je potom, že čo na toto všetko vplýva. To sú už potom také ďalšie výskumné zistenia, ktoré sú veľmi dôležité. Čo ovplyvňuje tých možno aj dospievajúcich, aby začali s tým pohľavným životom a potom samozrejme, kde vyhľadávajú informácie o sexualite, o intimite. A samozrejme vo výskumoch mojich venujem sa aj týmto témam. No kde ich vyhľadávajú teda? No, jednoznačne, tí mladí ľudia. jednoznačne to je na sociálnych sieťach, na internete, hej, v online prostredí. Inšpirujú sa aj pornom? Povedzme to tak. Samozrejme, inšpirujú sa aj pornom. A práve také moje zistenie, veľmi také zaujímavé bolo, v jednom výskume som sa presne zameral aj na pornografiu tak tam tí, možno povedať starší respondenti uvádzali to, že teraz tieto novšie možno pornografické filmy, ktoré sú aj v online prostredí, vyzerajú úplne inak ako napríklad pred desiatimi rokmi. Aká zmena tam v podstate prebehla, tak môžeme povedať, že sú oveľa agresívnejšie. Moji respondenti presne hovorili o tom, ja som s nimi realizoval aj zo pár rozhovorov, že v podstate teraz, keď si zapnú nejaký film, ktorý pozerali pred 15 rokmi, tak po minúte to vypnú, lebo už je to pre nich ako keby nuda. Hej, čiže to znamená, že celkovo aj, aj ten pornopriemysel sa značne zmenil. Potom ďalšia vec je tá, že online prostredie je veľmi dostupné, čiže tí mladí ľudia sa vedia dostať, či už ku tým pornofilmom, alebo rôznym aj informáciám o sexualite. Otázkou ostáva, že ak nemáme systematickú sexuálnu výchovu, na základe čoho sa mladí ľudia rozhodnú, že tie informácie, ktoré našli, sú relevantné, mm -hmm. a v tejto oblasti potom ja veľmi často spomínam, že je dôležitá vzťahová sexuálna výchova, ale podľa mňa je mimoriadne dôležité aj to, aby sme učili možno aj dospievajúcich aj mladých kritickému mysleniu, Hej, čiže to by malo byť v rámci každého jedného predmetu na tých školách. Mm -hmm. Ak budeme rozvíjať to kritické myslenie tak to znamená to, že tí mladí, aj keď nájdu nejaké informácie, možno dezinformácie v online prostredí, tak oni sami sa vedia rozhodnúť, OK, toto nie je pravda, nebudem veriť tomuto zdroju a možno si vyhľadám ku tomu niečo odbornejšie, alebo sa potom môžeme o tom porozprávať v rámci, dajme tomu, nejakej vyučovacej hodiny. Mm -hmm. Možno si prizveme nejakého odborníka, ktorý sa vyzná v tejto oblasti. To by možno bol ideálny ten príklad. Mm -hmm. Či to sme teda, dá sa povedať, zahranili teda ten začiatok pohľavného života. Čo sa zisťovalo pri tom antikoncepčnom správaní napríklad? Bol tam taktiež nejak, nejaký posun, respektíve zmena, čo sa týka užívania liekov možno užien? že to bolo kedysi inak ako teraz, vieme to porovnať, alebo aká je situácia? Určite, teraz? určite o, tie lieky, v podstate hormonálna antikoncepcia neustále má stúpajúcu tendenciu, ale pri tomto, alebo pri týchto zisteniach som možno nebol až taký prekvapený, lebo stále preferovanou metódou je prezervatív, či už u mužov alebo u žien. Čo ma skôr prekvapilo, že pri prvom pohľavnom styku až jedna štvrtina slovenských mužov a žien absolútne nepoužíva žiadnu antikoncepčnú metódu. A teraz keď si predstavíme, že ide o prvý pohľavný styk, tak je to nielen nebezpečné z hľadiska nechceného tehotenstva, ale predovšetkým aj z hľadiska možno zdravotného, zdravotného nejakých pohľavných chorôb. Hej. Čiže, čiže určite to nie je sranda. Ďalej, táto oblasť antikoncepčných metód sa dotýka takisto potom aj také ďalšej oblasti, ktorý, ktorú, som skúmal. A to sú náhodné sexuálne styky alebo sexuálny styk s náhodným partnerom, ktorého spoznáme v ten deň, v ten večer. To je absolútne jedno. Väčšinou to býva teda na diskotékach alebo na nejakých party. A tam v podstate tiež som zistil, že jedna tretina absolútne nepoužíva žiadnu antikoncepčnú metódu. Je to, je to trošku také pre mňa zaražajúce, lebo predsa len, keď niekoho spoznám v ten večer, možno sú aj tí ľudia veľmi často aj z výpovede respondentov v alkoholickom mm -hmm. nejakom... Nie sú triezvi. Áno, nie sú triezvi. Tak v podstate... Je, neuvažujú. Neuvažujú mm -hmm. absolútne, že kto je ten človek. Vôbec ho nepoznajú. Môže mať nejakú pohľavnú chorobu, nejakú inú chorobu. Takže je to také veľmi zaražajúce podľa mňa. Mm -hmm. o, tak sa posúňme teda aj ďalej možno na ten počet sexuálnych partnerov. Možno to môžeme práve o, špecifikovať aj tu pri tých náhodných stretnutiach, do akej miery zohrávajú tam čísla o, svoju úlohu, respektíve ako to je teda s týmto počtom a respektíve aj teda s, v porovnaní s tými náhodni, náhodnými partnermi v, post v posteli. Áno, Jednoznačne moje výsledky, čo sa týka počtu sexuálnych partnerov za celý náš život, slovenských mužov a slovenských žien, tak je to v priemere číslo 5, hej. toto číslo sa nejakým spôsobom nevyniká, hej, ani v Európe, ani na svete. Sú krajiny, kde je ten počet tých sexuálnych partnerov oveľa vyšší. Kde napríklad je to práve... O, napríklad Brazília ma teraz napadá, hej, takisto aj Spojené štáty americké. Tam určite sú tieto počty väčšie. Ale možno, čo je také zaujímavé, tak, že 22% slovenských žien a mužov malo už viac ako 10 príležitostných sexuálnych partnerov. Mm -hmm. Hej, čiže toto číslo možno nám môže napovedať, že toto je také možno bizárne alebo trošku zaujímavé číslo z tých výskumných zistení. A z toho jednoznačne, možno aj logicky, tak vyplýva aspoň pre mňa, že 14 slovenských žien malo viac ako 10 sexuálnych partnerov mm -hmm. a 26 slovenských mužov malo viac ako 10 sexuálnych partnerov. Do akej miery tu zohráva práve spomínaný orgazmus a teda vyvrcholenie nejakú svoju úlohu pri počte možno týchto partnerov, aby sme sa vedeli tak plynule v tom posunúť? Áno, s touto témou inak veľmi úzko súvisí aj orgazmus a ešte by som možno povedal, že jedna štvrtina slovenských žien a mužov malo paralelne dvoch alebo viac sexuálnych partnerov. To je presne potom tá téma aj neveria alebo podvádzania. Čiže to znamená, je to veľmi také jednoduché slovenské pravidlo, by som možno nazval. Ak niečo nefunguje dobre v tom našom vzťahu, môže sa, to, môže sa jednať o možno orgazmus alebo nudný sexuálny život. To sú najčastejšie také príčiny, ktoré uvádzajú respondenti. Tak automaticky hľadám nejakého iného partnera a očakávam od toho, že sa niečo zlepší. Veľmi často potom chýba taká sebareflexia, u týchto ľudí, ktorí sú aj neverní, alebo vyhľadávajú potom iných partnerov. To znamená, že tá chyba nemusí byť vždy v tom druhom človeku, ale treba, treba sa pozrieť, od seba áno, čakujú. presne tak, to je veľmi dôležité. Uh -huh. Taktiež tým súvisia aj spomínaná pornografia, tak sa pozrieme vlastne k tomu, ako môže vplývať na sexuálny život alebo aj spokojnosť v tom partnerskom vzťahu. Tá pornografia, tak ako som hovoril, ona sa veľmi zmenila. Aj za tie posledné roky, možno povedať, že za tých posledných 10 rokov a práve... Možno poďme to skúsiť aplikovať do toho vzťahu, nie jedine, že sa nás spolu, ano. že do akej miery možno, ak máme aj nejaký výskum alebo čísla, možno sa dokázali vzťahy možno zlepšiť, zhoršiť, kde prispelo to možno k nejakému obratu. Dá sa povedať, tak je niečo také? Určite to, čo som zistil, je to, že v podstate jedna tretina <kým> slovenských mužov a žien sa inšpiruje, hej, uh -huh. pornografiou pri postelných hrádkach by som to tak nazval. Čiže to znamená, že pre nich tá pornografia je akousi inšpiráciou. Lenže oni si neuvedomujú presne to, že pornografia v podstate to, to vykonávajú ako keby herci. Hej? Mm -hmm. Sú to pornoherci, to je jednoznačné. Čiže to, čo tam vidia, tak to v realite nefunguje tak. Možno u niektorých môže fungovať, ale nie vždy. Potom, čo sa týka aj keď som skúmal, že prečo sú muži neverní, slovenskí muži neverní, tak presne hovorili o tom, že oni možno dennodenne kúkajú pornografické materiály. Ilúzia, Áno, sa je tam nejaká ilúzia, ktorú si oni predstavujú? Áno, určite je tam nejaká ilúzia. Sú tam dokonalé ženy, v podstate hej, vyšportované telo, ö, veľké prsia, dá sa povedať. Herečky. Áno, herečky. Mm -hmm. A v podstate oni, keď prídu domov, tak jednoducho vidia tam svoju partnerku, ktorá tak nevyzerá. Hej, a oni presne toto by očakávali. Mm -hmm. Potom úplne majú také skreslené predstavy. To, čo je napríklad veľmi negatívne, tak predovšetkým, že objavuje sa tá agresivita v porne a tá agresivita predovšetkým, myslím to teraz tak, že agresivita vykonávaná na žene. To znamená, že či sa už jedná o nejaké nadávky, o nejakú tú hrubosť a vždy je ten muž ako keby vykreslovaný ako taký dominantný. Mm -hmm. A potom automaticky tí muži aj slovenskí, ale aj inde na svete si myslia, že toto by takto malo fungovať aj pri intimnom styku hej s partnerkou. Čo v podstate by malo byť úplne o niečom inom. Malo by to byť skôr o tej intimite. Ak možno sme videli už, možno každý z nás videl už nejaký pornofilm, tak možno povedať o tom, že koľko minút tam trvá napríklad tá predohra. Hej, to je možno pár minút a v podstate ja som uverejňoval aj taký veľmi zaujímavý citát, nejakú takú moju myšlienku, teraz trošku tak naviežem na to, že v podstate predohra nezačína v posteli, ale začína možno už aj našim správaním, ako sa ku sebe správame celý deň. To znamená, že keď ja prídem domov a teraz sa pohádam s tým partnerom alebo s tou partnerkou, tak nemôžem očakávať, že hneď skočíme do postele a všetko bude v poriadku. Teraz len vstúpim, niekto by povedal, no my sa tak pravidelne udobrujeme. Čo by si povedal na to, aj také niečo si počul možno práve pri výpovediach svojich respondentov? Určite existuje aj niečo také. Veľa Ale je to ľudí, určite čo... asi menšie percento, je tak to, sme menšie, to povedali. pravda, je to menšie percento. Čiže toto je ten porno priemysel v podstate, uh -huh. že nám skresluje tie predstavy o tom možno reálnom sexuálnom živote, ktorý by sme možno mali viesť. Ja nerád hovorím o tom, že existuje nejaká norma, hej, lebo tá no tie normy sú také, že v podstate každý človek si ich uh, možno určuje sám uh -huh. alebo posúva si to uh, takým smerom, ako chce. Uh -huh. Ale určite uh, nerád ani používam, že sex, ak sa jedná o partnerských vzťah veľmi rád o, ho nahrádzam pojmom milovanie. Mm -hmm. Lebo už aj v tom slove je niečo mm -hmm. úplne niečo iné, hej. Čiže asi takto by som to mm -hmm. zhrnula v tej pornografii. K tomuto výskumu by som ešte povedala, takže by sme ho uzavreli tzv. nejakými inými zaujímavosťami. A teda ja som takou jednou začala hneď v úvode. A teda to som povedala, koľko slovenských žien je spokojných s veľkosťou partnerov ho prirodzenia. Tak nám môžeš povedať práve o tejto spokojnosti žien a taktiež možno o požadovanej veľkosti, prípadne o informáciách a ktoré si ty vďaka svojim výskumom nadobudol. Áno, toto je veľmi častým možno takým problémom a nielen slovenských mužov, ale možno mužov na celom svete, že oni majú takú predstavu, že veľkosť ich prírodzenia je nejakou možno um, takou úplne najpodstatnejšou vecou v očiach partnerky. A slovenské ženy na základe mojich zistení absolútne vyvracia, hej, je to ako keby si taký možno nazvať mýtus mm -hmm. v oblasti sexuality, čiže absolútne nezáleží na tom. A 81% slovenských žien je spokojný hej, s partnerovým o, s veľkosťou partnerovho prirodzenia. Takže slovenský muži sa môžeme upokojiť, podľa môjho názoru. O, nie je tu absolútne žiaden problém. A možno, čo sa týka to, tej priemernej dĺžky, o, presne si to číslo nepamätám, ale viem, že to bolo okolo 15 cm, tak stále, keď sa pozrieme aj do sveta, tak nie sme na tom najhoršie. Mm -hmm. Skôr ako prejdem teda k tomu ďalšiemu výskumu, niekoho by možno napadla počas tohoto rozhovoru, ako nás počúva otázka, že kto sa ti nejakým spôsobom vlastne aj zveril, alebo skadial si tieto teda informácie, získavala akou formou, keďže to taká dosť intimná, však to slovo aj často používame, intimita, záležitosť, teda niekto by možno o tom nerad hovoril, tak teda z tej praktickej skúsenosti je to formou anket, dotazníkov, niekto teda, ako som postrehla sa s tebou aj osobne, nemá problém porozprávať, akým spôsobom sa komunikuje s respondentami a teda sú do veľkej miery vyzera otvorení. Ja som volil takú stratégiu zmiešaného výskumu, Dotazník, ktorý som pripravil a ktorý som potom vzdielal tým ľuďom, tak vychádzal v podstate z výskumného nástroja profesora Vajsa a jeho kolegov. Mm -hmm. Trošku som ten dotazník samozrejme musel adaptovať na slovenské pomery alebo musel som zohľadniť ten slovenský kontext. A jednoducho som odpilotoval ten dotazník, to znamená, že som vyskúšal, či respondenti rozumejú tým otázkam. Prešlo to takou možno metodologickou prípravou trvalo to nejaký ten rok a potom som zazdielal tieto dotazníky. To je ten možno kvantitatívny výskum. A keďže nejaké informácie z dotazníku síce získáš veľmi veľa dát, ale niekedy ostanú také čierne miesta, ktoré možno nevieš si vysvetliť, že prečo takto odpovedajú. Ako to myslel, odpovedal. že to treba áno, doplniť áno, slovne. Presne. Uh -huh. A potom som takisto realizoval uh -huh. už potom fokusové rozhovory alebo aj individuálne rozhovory s respondentami. O, za mňa určite veľmi dôležitým výskumom m, bol výskum, ktorý sa venoval sexualite dospievajúcich alebo intimite dospievajúcich a tam som potom zistil, že fakt o, situácia je podľa mňa alarmujúca, a s tým súvisí to, že potrebujeme tú vzťahovú a sexuálnu výchovu jednoducho na školách. Mm -hmm. Tak sa teda môžeme presunúť k tomu druhému výskumu, a to je intimita v partnerských vzťahoch. Tak aby sme si možno vedeli najprv predstaviť, tak čo je tá intimita, čo to vytvára? Niekto by som mohol povedať, že je toto intimné, teda len niečo medzi nami, a teda by sme to ani s tým svetom nemali zdieľať. Čo myslíme týmto výskumom? Pod intimitou sa veľmi často myslí, že intimita je len v podstate ten sexuálny styk, alebo týka sa len možno dotykov. Čo je pravda v podstate, lebo dotyky sú veľmi dôležitým nástrojom. Dá sa povedať, že tamto všetko Áno, začína. Áno, tamto všetko začína, lenže aj nad, nadviežem možno na ten citát, že pri tej predohre, tá intimita v podstate je všetko, čo sa v, tom, v rámci partnerského vzťahu medzi nami deje. Čiže mm -hmm. to znamená, keď sa rozprávame, to, ako sa ku sebe správame, či dávame tomu partnerovi, tej partnerke pozornosť, dostatok tej pozornosti. V podstate každá sekunda vytvára alebo spoločne trávená minúta tú intimitu. Tak ako sme si povedali, že keď ráno sa pohádame, tak nemôžeme očakávať, ak nebudeme komunikovať o nejakých konfliktoch, že automaticky nám to bude fungovať aj v posteli. Čiže to znamená základom, myslím si, že dobrej a možno takej zrelej žiadúcej intimity je jednoznačne tá otvorená komunikácia. Mm -hmm. Veľmi veľakrát to spomínam, možno aj v rámci tých mojich myšlienok, ktoré uvádzam o sexualite alebo intimite, že tá otvorená komunikácia, myslím si, že to je základom dobre fungujúceho partnerského vzťahu. To znamená, aby sme otvorene komunikovali, ak máme nejaké sexuálne túžby, napríklad teraz narážam Predovšetkým na mužov, ale takisto aj ženy majú nejaké sexuálne túžby. Určite, že cítime, možno máme nejaký pocit zahambenia, že sa nechceme o tom rozprávať, ale otvorená komunikácia je cestou možno ku tomu, aby sme, aby sme tomu partnerovi naznačili alebo povedali, že čo by sme možno chceli. Ja samozrejme už potom vidíme, ako ten náš partner zareaguje. A či sa stretávaš v tej praxi, tak toto to je dobre povedať si, ale naozaj to realizujú tí, Absolutne. tie ženy alebo muži hovoria o tom, aké sú čísla? Vôbec, vôbec, Čísla sú také, že skoro jedna tretina slovenských mužov a žien absolútne, oni sa nerozprávajú, neriešia svoje konflikty. Veľmi veľa slovenských mužov a žien má vo vzťahu, v partnerskom vzťahu pocit odcudzenia potom sú strašne žiarliví tí partneri. Na Kto seba. viac, žena alebo muž? Ženy sú viac žiarlivé, ale nie je tam až taký veľký rozdiel, je tam zo pár percent, mm -hmm. sa mi zdá, že 13 alebo 14 A jednoducho, toto je obrovským problémom. A potom tie ďalšie výskumy, kde som už hľadal také korelácie, to znamená, že ako spolu nejaké možno premenné alebo dáta súvisia, tak jednoznačne poukázali na to, že... Napríklad, keď partneri majú spoločné záujmy, tak o 35% sú spokojnejší v partnerskom vzťahu. Mm -hmm. Takisto, ak spolu komunikujú, tak tiež sú spokojnejší v tom partnerskom vzťahu a v podstate 51% slo slovenské ženy a slovenskí muži, ktorí uh, sú s partnerským sexuálnym životom spokojní, sú spokojnejší aj v tom partnerskom vzťahu. Tam mi mm -hmm. vyšlo, že 50% takýchto slovenských žien a mužov je. A to znamená, že ten partnerský sexuálny život je veľmi dôležitý, ale určite by som ho nejako neprioritizoval, že to je také najpodstatnejšie. Pre mňa je najpodstatnejšia tá komunikácia. Ako hovoríme, aj dáta ukazujú, že tá pozornosť, keď sa pozrieme na to, že OK, že koľko žien nedosahuje orgazmus, 100% o, možno nie je až také vysoké, Možno nie je až také nízke, ale mňa skôr... No koľko ho nedosahuje? No, no teraz presne vidí? musím sa pozrieť na ano, to. Pohode, veď tie čísla sa nedajú všetky pamätať. To si nemôžem všetko pamätať. Ale ak si dobre pamätám, a mám to presne tu, 26% mm -hmm. slovenských žien pri prohľadnom styku nedosahuje orgazmus. Niektorých mužov veľmi trápiť napríklad toto číslo. Iní muži absolútne... absolútne mm, to, ich to nezaujíma, neriešia to. A čo je tým dôvodom napríklad to vieme niečo, aké sú výsledky z tých výskumov, že prečo teda napríklad tie ženy ho nedosahujú práve tento počet? Tam môžu byť, tam môžu byť rôzne tie príčiny. Môžu tam byť nejaké biologické príčiny, alebo potom takisto nejaké emocionálne. Mm -hmm. Tam stačí presne toľko, že ten partnerský vzťah nie je v poriadku, že sú v ňom konflikty. Ten muž napríklad... Nechcem to tak povedať, že vynúti si ten sexuálny styk, ale v podstate dojde ku tomu sexuálnemu styku, lebo sú v partnerskom vzťahu a v podstate že žena nedosiahne ten orgazmus, lebo nevie sa odviazať, nie je emocionálne v poriadku. hej A to potom je veľmi často, už, um, už by to mali riešiť nejakí psychológovia, mm -hmm. alebo potom môžu naštíviť kľudne aj sexológa. A tým sa dá vlastne premostiť aj k ďalšej, ďalšej vlastne takej téme v rámci tohoto výskumu, čo je vlastne aj nevera v tých partnerských vzťahoch, ktorá do istej miery práve môže súvisieť s touto spomínanou problematikou. Tak čo môže byť tá motivácia, k nevere možno práve okrem teda spomínaných a zmienovaných vecí? Určite. Možno to číslo najprv tak poviem, že polovica slovenských mužov a žien už bola neviena. niekedy neverných. Hej. Čiže to číslo je podľa mňa celkom vysoké. Aj keď potom, keď som... Aj na sociálnych sietiach v tieto výsledky, tak niektorých to neprekvapuje. Samozrejme, možno tí sú tí neverní. Môže to <laughs> Napadlo byť. Napadlo mi to. Áno, presne tak. <laughs> ale... seba každý súdi. Mm. V podstate to číslo je určite alarmujúce, lebo tí ľudia oni jednoducho neriešia, takže keď im niečo chýba vo vzťahu. Nechcú sa o tom porozprávať s partnerom. Alebo potom ďalším riešením by mohlo byť to uzavrieť ten partnerský vzťah aktuálny a potom si idem niekoho hľadať. Oni v podstate paralelne možno udržiavajú nejaké dva vzťahy. Mm -hmm. A to, čo je najčastejšou príčinou, tak jednoznačne tá nespokojnosť. U mužov je to veľmi často nespokojnosť v sexuálnom živote. Dá sa povedať, že u nich je to ten prvý dôvod? Áno, áno, u nich je to taká možno... Mm, Najpodstatnejšia vec, čo je to určite. už jen no, naopak, tam mi to môže je... vychádzať zatiaľ tá komunikácia? Podľa áno, toho, už je toho, je skôr, áno, už je, je to skôr tá emócia, mm -hmm. hej, tá emocionálna stránka. Ženy skôr potrebujú komunikovať a muži sú skôr také vizuálne typy, hej. Mm -hmm. Čiže potom jednoznačne, keď sme sa rozprávali aj o pornografii, že ich strašne moc ovplyvňuje, hej, tá pornografia. Mm -hmm. A ak tá partnerka nevyzerá, tak nerobí to, čo je možno v tých pornofilmoch, tak jednoducho nájde si nejakú inú, hej, ktorá sa možno približuje nejakým tým jeho predstavám a potom to už tak končí. A ženy skôr sa potrebujú možno rozprávať, potrebujú, aby ich niekto chápal. Ale tým pádom nechcem povedať, že muži to tiež nepotrebujú. Mm. Samozrejme, muži potrebujú byť tiež pochopení, možno aby žena stála vedľa, ich, vedľa nich, keď dosahujú nejaké dôležité ciele napríklad majú dôležité rokovania alebo čokoľvek, nech už čokoľvek robia tí muži. Uh -huh. To sa dostávame opäť aj k tej komunikácii v partnerských vzťahoch, tak vieme možno prea, to sme spomínali, to číslo, teda že jedna tretina vo vzťahoch vôbec nekomunikuje, že vlastne aké sú výsledky vzťahov, ktoré komunikujú a úspešnosť možno a perspektíva do budúcna v porovnaní s tými vzťahmi, ktoré nekomunikujú. Áno, môžeme sa pozrieť Ak na to. Ak niečo také máme. Máme uh -huh. Mám, samozrejme. Jednoznačne tu mám, že slovenské ženy a slovenskí muži, ktorí spolu komunikujú o vzťahových problémoch a tým pádom už sa dostávame ku tomu, že ich chcú nejakým spôsobom riešiť, spravia ten prvý mm -hmm. krok, tak sú o 57 spokojnejší v tom partnerskom vzťahu. Mm -hmm. Čo je podľa mňa dosť vysoké číslo. Takže tie výskumy jednoznačne ukazujú, že mali by sme komunikovať o svojich vzťahových problémoch. Potom ďalšie čísla, možno ešte spomeniem, ukazujú to, že 18% slovenských žien a mužov sa s partnerom alebo partnerkou háda každý deň. Wow. Čo si niekedy povieme, že hádka môže byť možno takým bežným javom vo vzťahu. To je všetko v poriadku, hádať sa môžeme, ale potom otázka je presne tá, že či budeme aj riešiť nejakým spôsobom tie konflikty alebo necháme to tak v podstate úplne, že ticho, nebudeme sa o tom rozprávať. Toto je potom obrovským problémom, lebo tie partnerské vzťahy nekončia kvôli hádkam veľmi často, ale končia práve kvôli tomu tichu. Toto som tiež niekedy uvádzal ako nejakú takú moju myšlienku, čo si myslím. Čiže tam je presne to problémom, že všetko zametieme pod koberec, keď sa pohádame s našimi partnermi a potom sme ticho jednoznačne a Vadí nám to, samozrejme, že nás to zožiera zvnútra. Sme mm -hmm. ľudia, sme emocionálne bytosti, takže tá komunikácia je strašne dôležitá. Mm -hmm. To, čo ešte možno je veľmi dôležité v intímnom živote, tak jednoznačne prejavovať nejakým spôsobom tú lásku. A tu výsledky ukazujú, že až 23% slovenských mužov a žien, čo je skoro jedna štvrtina, absolútne neprejavuje žiadnym spôsobom tú lásku. Čiže to znamená, že možno žijú takým spôsobom, je to taká denná rutina, príde človek domov a každý si robí to svoje. Určite vplýva na to aj dnešná spoločnosť, aj to, že viacerí majú možno veľa, veľa práce, práce mm -hmm. samozrejme... Potom... Aj všednosť, že niektorí napríklad nechajú ten vzťah zo všednieť. Určite áno. Potom sú tu, raz som dostal takú otázku, že čo si myslím, že manželstvo či ovplyvňuje nejakým spôsobom ten intimný život. Mm -hmm. A ja som nad tým veľmi dlho rozmýšľal, že možno manželstvo až tak nič nemení na tom intimnom živote, ale veľmi takým dôležitým možno bodom je to, keď sa nám narodí dieťa. Mm -hmm. Babetko môže veľmi veľa zmeniť. Či už k lepšiemu, alebo k horšiemu. A tam potom je veľmi dôležité to, aby aj muž možno trošku ubral aj z tej sexuálnej túžby. Tí muži väčšinou majú vyššiu tú sexuálnu túžbu ako tie ženy. A tie ženy, keď vychovávajú deti v tých úplne prvých mesiacoch, tak oni sa potrebujú zameriavať hlavne na, na to dieťatko. To znamená, že vtedy ten muž musí jednoznačne, by som povedal, tak v úvodzovkách zatiahnuť ručnú brzdu a pochopiť tú ženu, že niekedy možno nemá chuť hej, mm -hmm. na tie dotyky. Niekedy by uh, skôr potrebovala nejakú tú podporu, porozprávať sa a určite netúži túži uh, po nejakých dotykoch. Mm -hmm. Možno by som tento výskum intimity uzavrela otázkou, že koľko percent, alebo či sa stretol s tým, že ľudia si držia tú intimitu a nevyjadrujú sa k nej. Uh, v podstate ja som zatiaľ nemal takú skúsenosť, mm -hmm. Lebo ja som čakal, to možno poviem takú zaujímavosť, že keď som zazdielal prvýkrát ten dotazník, mm -hmm. že mi to nikto nevyplní, totiž to ten dotazník mal nejakých 100 otázok, 100 položiek. Mm -hmm. A teraz som čakal, že hm, asi možno budem mať 20 respondentov. A jednoducho, keď som to zazdielal tým ľuďom, tak ono to celé vybuchlo a mal som tam aj otvorené otázky a v rámci toho aj, že čo pre nich znamená napríklad sex, či je dôležitá sexuálna výchova, čo si pod tým predstavujú. Mm -hmm. A jednoducho tí ľudia sa rozpísali. A práve vtedy som pomyslel na to, že predsa len tá intimita, tá sexualita ľudí zaujíma. Mm -hmm. A oni nechcú a možno vnímajú, že na Slovensku ešte trošku je to taká tabuizovaná téma, tak možno sú aj radi, keď jo, s niekým sa môžu porozprávať, keď niekde môžu zazdieľať... Jo, ten svoj taký názor o tej sexualite alebo o tej intimite. Určite cestou nie je to, aby sme sa tvárili teraz, že sme ľudia, ktorí vôbec sa nevenujú nejakej reprodukcii. Hej? Samozrejme, niektorí ľudia tvrdia, že milovanie by malo slúžiť len pre reprodukciu. Nie je to pravdou. Milovanie takisto môže byť zdrojom potešenia. Ale tak ako to môže byť zdrojom aj potešenia, tak môže to byť zdrojom aj nejakých možno psychických problémov alebo nejakých traum. Takže je veľmi dôležité potom, aby sme sa rozprávali predovšetkým o našich možno problémoch, túžbách a tak ďalej. To sa opäť dostávame k tej komunikácii, ano, ktorá teda je vlastne stále ano. potrebná všade a nielen teda... Ja stále krúžim okolo toho. Niektorým ľuďom, keď sa aj rozprávam, tak možno s mojimi známymi, tak im to lezie trošku na nervy sa priznám, že stále hovorím o tej otvorenej komunikácii. Napríklad môžem uvieť taký príklad, keď možno má niekto nejakú takú tajnú sexuálnu túžbu a teraz sa bojí tomu partnerovi to povedať. O, tak možno rozmýšľa, že ako to spraviť že teraz sa ho opýtam na to alebo neopýtam tak možno ukázať nejaký obrázok, ktorý s tým súvisí mm -hmm. a pozrieť sa na tú reakciu toho človeka, že čo na to povie mm -hmm. hej? že samozrejme, že toto je nechutné alebo a to nie je až také zlé. Hej? Mm -hmm. a na základe toho už človek možno vidí, že čo by sa dalo či by sa dalo o tomto vôbec rozprávať s partnerom a možno toto môže byť taká cesta Uhum. No aká je teda cesta napríklad v ďalšom výskume teda rizikového sexuálneho správania u dospievajúcich? Čo si môžeme predstaviť pod tým pojmom vlastne rizika v tomto prípade? Bavíme sa, ako by niekoho možno napadlo len to, že pre niekoho by bol problém možno otehotnenie. Čo je to? V podstate, keď som začal realizovať tento výskum, vychádzal som z toho, <hý> že keďže som už mal zmapované uhum. možno tú výskumnú vzorku tých slovenských mužov a slovenských žien, tak som bol veľmi zvedavý na to, že ako sú na tom tí dospievajúci. V podstate môžeme sa rozprávať o stredoškolákoch. A tam som ostal presne taký zarazený, keď sa aj teraz pozerám na tie čísla, tie sexuálne aktivity, kde, kde môžeme zaradiť prvý pokus o masturbáciu, prvú zalúbenosť, prvé rande, prvý bosk, potom prvý petting alebo prvý pohľavný styk, to má všetko klesajúcu tendenciu. Čiže nachádzame sa na tej hranici, ako sme spomínali áno, na začiatku tých 15-16 rokov. Áno, 15-16. Mm -hmm. Tu mám presne už teraz pred sebou čísla. Čiže prvý pohľavný z tých realizujú dospievajúci, keď majú 15,79 rokov, čiže to môžeme zaokrúhliť na tých 16. A v porovnaní oh, pred desiatimi rokmi alebo 15, keď bol realizovaný nejaký výskum, tak to číslo kleslo z nejakých tých 17 až 18. Hej, čiže to mm -hmm. je podľa mňa obrovský taký posun. Potom sú tam ďalšie také zaujímavé zistenia, ešte stále to nazývam tak, že o možno intimite alebo sexuálnych začiatkoch, sexuálnom správaní tých dospievajúcich. Mm -hmm. Počet partnerov v rámci jednotlivých takých aktivít, tak som to nazval, tak je tam napríklad, že s koľkými zažívajú pohľavný styk, hej, tí mladí dospievajúci, tak tam je napríklad ten počet tých 5 osôb. Výskumov vzorku tvorili dospievajúci vo veku 16 až 20 rokov. Čiže to znamená, ak oni teraz odpovedali to, že pohľadný styk zažili už so štyrmi osobami, tak o nejakých 15, možno o 10-15 rokov úplne tieto dáta tiež stále sa budú zvyšovať, hej, tie počty náhodných sexuálnych partnerov, lebo títo mladí ľudia budú dospelými ľuďmi a to správanie napríklad časté striedanie sexuálnych partnerov si môžu preniesť potom do dospelosti. Jednoznačne potom sa naučia možno také negatívne vzorce správania. Um. Prišli ste napríklad aj niekto, ako presne aj, či už v partnerskom sťahu, alebo takto, keď nepovieme rozkož, alebo tak, že napríklad aj viacero ľudí v rámci sexuálneho styku. Viac ako dvaja. O, boli, áno, otázky áno, boli, aj boli aj takéto otázky len s dospievajúcimi. Neúplne zvykneme sa pýtať aj takéto mm -hmm. otázky, aj keď určite treba o tom diskutovať. Ale ja si myslím, že už aj toto sú skvelé čísla, že vôbec na toto sme prišli. A možno... Dáta ešte ukazujú to, že tie sociálne siete, aké sú nebezpečné, tam sa potvrdilo to, že tí mladí dospievajúci dostávajú nejaké sexuálne návrhy od, nazvem ich tak, predátorov mm -hmm. na sociálnych sietiach. Čiže tí potom predátori chcú od nich možno nejaké nahé fotky, otravujú ich možno s nejakými správami, ktoré sú sexuálneho charakteru, hej a tí mladí ľudia často na koho sa majú obrátiť. Hej? Na rodičov sa neobrátia, lebo rodičia niekedy ani nemajú čas. Nehovorím o všetkých alebo tí mladí ľudia sa hambia. A v škole sa táto téma nerieši jednoznačne. Čiže... môže povedať, že napríklad do toho vstúpilo alebo nejakým spôsobom ovplyvňuje sexuálny život, prípadne možno práve aj tieto spomínané a taký, taká, nechcem menovať, ale platená novodobá platforma, kde si vedia zväčša sú to dievčatá zarábať? Áno, toto je inak môj taký možno ďalší výskum. Čo by bola taktiež možno aj zvláštne ešte debata určite, na túto tému? Určite áno, tá platforma značne ovplyvňuje, si myslím. Akurát tam realizujem jeden výskum, mm -hmm. takže to možno neskôr poviem mm -hmm. o tých výsledkoch, keď to budem mať úplne dokončené. Ale napríklad tie sociálne siete sú strašne bezpečné pre tých mladých dospievajúcich. Čiže to, čo som hovorila aj na začiatku nášho rozhovoru, to kritické myslenie je veľmi dôležité, aby sme naučili dospievajúcich a samozrejme o, vzťahová a sexuálna výchova je podľa mňa opodstatnená. K tomu určite patrí rozprávanie sa možno, keďže sme pri tých dospievajúcich a tak ďalej, možno s rodičmi. Do akej miery sa vlastne deti rozprávajú, respektíve je tam nejaký súlad medzi rodičmi a deťmi, že sa chcú o tom rozprávať aj jedni, aj druhí. O, tí dospievajúci na základe aj odpovedí o, mohol by som povedať, že tak približne polovica aj by mala záujem rozprávať sa s rodičmi, lenže rodičia nevždy sa chcú o tejto téme rozprávať. To je viac tak, chcú deti ako áno, rodičia, môžeme viac povedať. Viac chcú deti ako rodičia, to mm -hmm. určite môžeme povedať. O, tí rodičia o, sa snažia to zahrať nejakým spôsobom skôr do autu. Netvrdím stále, že všetci rodičia hej, mm -hmm. sú výnimky a to sú proste skvelí rodičia, ktorí už od začiatku toho dospievania dbajú na to, aby sa rozprávali s deťmi. A teraz nehovorme o tom, že o sexe, ale rozprávajú sa s deťmi o tom, ako má vyzerať možno kamarádsky vzťah. To je taký ten začiatok. Potom vzťah medzi mužom a ženou. Tí dospievajúci napríklad, my si vôbec neuvedomuje, neuvedomujeme, že už od narodenia v podstate oni sledujú aj aj ten možno manželský alebo... Vzor v rodine? Áno, presne mm -hmm. tak, čiže my sme, my sme vzormi pre tie deti. A samozrejme potom sú tu aj tie otázky, že čo oni vidia doma počas toho dospievania, to si môžu prenášať do tých partnerských vzťahov. Ono je to potom veľmi ťažké s tým robiť. Ak napríklad dieťa vyrastá v tom, že vidí, že ten otec je možno agresívny alebo nejakým spôsobom absolútne ho nezaujíma nič iné, len príde domov. Láne si pred už dá si pivo, tak to bude pre neho taký normálny vzorec. Hej? Mm -hmm. A vôbec sa nebude snažiť. A teraz si predstavme, že takýto človek s takýmto človekom sa rozprávajme možno o nejakých vzťahových problémoch. Mm -hmm. Tak neexistuje, samozrejme. Mm -hmm. Čiže toto je veľmi dôležité, že aj dbať na to, že ako sa správame pred deťmi a potom snažiť sa rozprávať sa s nimi Určite si to netreba tak predstaviť, ako veľmi často aj v súvislosti so sexuálnou výchovou máme takú predstavu, že teraz v škole nás učia, ako na banán navliekať kondom. To absolútne nie je o tom. Tam predovšetkým už aj taká modernejšia koncepcia tej sexuálnej výchovy sa zameriava skôr na tie vzťahy. Potom je tam už aj v rámci. Ešte kým prejdeme k tej áno. sexuálnej výchove, by som sa možno opýtala, či vieme povedať, možno do akej miery ovplyvňuje to, že sa rodičia s deťmi rozprávajú, možno spokojnosť v tých intimných respektíve aj sexuálnych vzťahoch, vieme to povedať možno na čísla. O, že... No toto presne neviem. Ešte nemáme. Už, nemám, nemám vôbec toto, ale myslím si, že tam bude určite nejaký mm -hmm. ten vplyv. Dobre, tak sa teda pozrieme ešte teda na tú sexuálnu výchovu. Aký je teda názor možno slovenských mužov a žien alebo dospievajúcich ľudí na dôležitosť sexuálnej výchovy? A teda čo si môžeme predtým predstaviť, keď to nie je práve spomínaná činnosť, ktorú si teraz ano. teda opísal? Čiže čo sa týka tých dospievajúcich, ale takisto aj možno slovenských mužov a žien, mm -hmm. oni by uvítali tú vzťahovú a sexuálnu výchovu na tých školách. Otázkou je, ale nechcem sa o tom rozhovať, že od možno či od základnej školy, alebo od strednej školy. Mm -hmm. To je ešte otázka, ktorú podľa mňa treba riešiť, ale sú napríklad do severné krajiny, kde už v podstate od základnej školy realizujú, alebo od materskej školy tú vzťahovú a sexuálnu výchovu. A presne tu je to, že nie je to o tom, že naučiť teraz deti, ako mať pohľavný styk, ale presne je to o tom, ako sa správať, ako možno pomáhať tým druhým, čo to je kamarátstvo. Mm -hmm. Ako možno učiť deti aj tej empatii, to je tiež veľmi dôležité, čo potom vo viacerých vzťahoch aj v dospelosti chýba, tá empatia a takisto potom zase spomeniem tú komunikáciu, ktorá je veľmi dôležitá. Je tam nejaký zaujímavý výskum v rámci, tento, v rámci tejto sexuálnej výchovy, ktorý by vlastne možno ľudí, ktorí s tým nesúhlasia presvedčil, že je to dobrá vec, že napríklad tam, kde sa to realizuje je v niečom to percento úspechu naozaj vnímané v tej krajine, respektíve čím áno. akým výskumom by si možno ľudí presvedčil? Ja som sa pozrel aj na tie moje dáta a jednoznačne sa dá povedať, presné číslo teraz nepoviem, ale na sociálnej sieti to môžete možno nájsť u mňa na profile. Tak o, tie deti, ktoré absolvovali aspoň nejakú tú časť, či sa už jedná o prednášku alebo o besedu s nejakým odborníkom o vzťahovej a sexuálnej výchove, tak začínajú jednak neskôr so svojím sexuálnym životom a majú aj menej sexuálnych partnerov hej, mm -hmm. počas dospelosti. Čo možno paradoxne niekto, kto by si myslel, že to bude práve naopak, tak to Áno, tak nie je. Nie je to tak, presne mm -hmm. tak. Presne tak, lebo potom v rámci tej oblasti vzťahovej sexuálnej výchovy učíme aj tie deti a potom tých žiakov mm -hmm. presne určitej zodpovednosti, ako sa správať hej, aj v rámci sexuality. Dobre, lebo to je tiež taká vlastne ešte aj obširnejšia téma, možno na zvlášť, tak sa ešte pozrieme na posledný taký len kúsok, že venoval sa vlastne aj prostitúcii, tu by som povedala len možno, že o čom to bolo, tie dáta sa taktiež ešte menia a aktualizujú, lebo keď sme sa naposledy rozprávali tak to asi bolo inak, tak len môžeš povedať teda, o čom bol tento výskum a možno ak dostaneme niekedy priestor, tak by sme sa na prostitúciu pozreli na budúce aj s práve spomínanou platformou. Dobre, super. Mm -hmm. Čiže toto je možno môj taký najobľúbenejší výskum, v rámci ktorého som sa venoval plateným sexuálnym službám alebo prostitúcii. Ten pojem prostitúcia sa už veľmi nepoužíva. Hej. A čím je nahradený teraz? Rôzne sú, potom je tam sex biznis veľmi mm -hmm. často používa, ale pre niektorých ten pojem tiež nie je vyhovujúci, tak potom sú to aj platené sexuálne služby. Hej, sú už rôzne také potom variácie. O, ako to nazvať. A v podstate tam vzniklo to tak, že ja som túto tému riešil v rámci mojej o, rigoróznej práci a v podstate tam som mal zo pár respondentiek. A potom som sa rozhodol, že by som veľmi rád rozšíril túto výskumnú vzorku. Nadviazal som spoluprácu takisto aj s inými krajinami, napríklad o, s výskumníkmi z Fínska, z Maďarska. A zisťovali sme a zistoval som, najprv možno spomeniem ten môj vlastný výskum, že aká je možno príčina alebo motivácia tých osôb, ktoré poskytujú sexuálne služby. Na schvál hovorím osôb, pretože tie sexuálne služby poskytujú nielen Niložený. ženy, hej, ale takisto sú tu aj muži. A potom v rôznych iných krajinách je to možno číslo aj trošku sa to už vyrovnáva. Aj hmm. napríklad spomenieme si také Tajsko. Napríklad tamto je tiež na veľmi inej úrovni ako na Slovensku. A jednoznačne potom som veľmi zaujímavou oblasťou bolo aj to, a vždy si na to tak spomínam, že je také alarmujúce číslo, že tie slovenské ženy alebo aj muži, ktorí poskytujú sexuálne služby, sú veľmi často vystavení, sa mi zdá, že 97% z nich je vystavený nejakému násiliu. Mhm. A teraz pod pojmom násilie si predstavme, nie je to len nejaká bitka ale aj nejaké agresívne správanie, plúvance sú to, nadávky. Potom také zaujímavé zistenia sa týkali toho, keď som sa pýtal, prečo klienti chodia hej, za tými osobami. Tak nevždy to bolo o tom, že sú to nenaplnené sexuálne túžby. To bola asi prvá taká najčastejšia príčina, ale potom veľmi často mi hovorili tie osoby, že v podstate niektorí klienti prídu, za nimi a chcú sa len porozprávať. A to je opäť tá komunikácia. Áno, a to je opäť povedať. tá komunikácia. je to takým paradoxom, lebo o, aj spoločnosti stále, alebo aj na Slovensku, aj inde na svete hovoríme o tom, že muži, oni v podstate sa neradi rozprávajú a je zaujímavé, že keď prídu za týmito osobami, ktoré poskytujú tie sexuálne služby, tak tam presne ako keby si vyliali to svoje srdce. Možno je to jednoduchšie povedať ano, aj cudzej osobek, určite. s ktorou nemajú nejakým spôsobom blízko k sebe. Áno, určite, určite toto je tiež o tom. A práve preto si myslím, že ak by sme trošku popracovali v rámci tých vzťahov, mm -hmm. možno tak, tak by tí muži nenaštevovali tak často možno. Mm -hmm. Toto je veľmi zaujímavá teda téma prostitúcia, ale by som ju teda nechala, ak bude priestor na inokedy. Záver by som možno uzavrela tým, keď si pôsobila aj ako pedagóg, že vlastne či ste sa rozprávali so študentami na túto tému, ako reagovali prípadne, čo ich najviac zaujímalo. Áno, ja som učila aj samozrejme iné predmety, ako napríklad predmety, ktoré by boli koncepčne nejakým spôsobom vystávané na sexualite alebo intimite. A stále som sa ich napríklad pýtal aj na, aj na miesto sťahovej sexuálnej výchovy, čo si myslia, či to je dôležité. Potom samozrejme aj im som možno dával také aj dilemy aj z toho bežného života, že nakoľko je tá komunikácia dôležitá v tom partnerskom vzťahu. A niekedy, keďže oni vedeli, že sa venujem aj týmto témam, tak keď som videl, že niekto je smutný, tak aj v rámci možno diskusie sme sa opýtali, že čo toho druhého človeka trápi. A nemusel to byť nejaký vzťahový problém. Ale presne to, že sme už o tom otvorene komunikovali, mm -hmm. diskutovali, tak to si možno tak zapamätajú aj moji študenti alebo študentky a pomyslia si na to, že ak budú mať nejaký vzťahový problém, tak treba jednoznačne o tom otvorene komunikovať. Takže boli to podľa mňa... Je to veľmi dobrá skúsenosť a ja som zbožňoval učiť, a ich isto bavili, podľa mňa tie hodiny, že boli také svieže oproti. Myslím si, myslím si, že ako tvárili sa, veľmi nadšene, takže myslím si, že áno. A možno ešte na záver povedz nám teda, aké prieskumy, výskumy chystáš, na čo momentálne pracuješ a čo ťa zamestnáva? O, teraz v podstate o, pracujem na jednom takom prieskume a presne o, teraz skúmam tú platformu, ktorú sme mm -hmm. spomínali a ktorú nebudeme menovať. A tam v podstate tiež o, jednoznačne bude ma zaujímať možno taká tá motivácia tých žien alebo aj tých mužov. Je tam inak aj strašne veľa mužov. Čo ich ku tomu vedie? aby v podstate tu si zarábali, alebo aby boli aktívni, povedzme mm. si to tak, lebo nie všetci si tam zarábajú, niektorí napríklad len četujú, čisto som zistil. Počula som také, že nemusia tam byť napríklad nahé fotky, niekto nie. pridáva fitness, áno, zdravý životný štýl, poviem recepty a Úplne. tak ďalej, že je to naozaj pestre. Áno, čiže toto ma bude zaujímať, tá motivácia, tá príčina, že kvôli čomu hej, mm. sú na tej na tej sieti a uvidíme ešte, čo všetko sa mi podarí zistiť. No a koľko takýto výskum ešte trvá, možno pre predstavu, ako je to náročné časovo? O, ja som napríklad začal výskum o, veľmi podobný o, na jednej takej zoznamovacej aplikácii mm -hmm. a popri tom v podstate vznikla táto platforma, ktorú nemenujeme. Takže som trošku prešiel o, na tú platformu, takže ešte, ešte stále o, niekedy o, tam chystám aj nejaký ten dotazník pre tých respondentov alebo sa snažím potom možno presvedčiť ich na nejaký možno rozhovor. Mm -hmm. Nejaký anonimný rozhovor alebo potom individuálny rozhovor, to už podľa možnosti. Super. Tak ja ti držím palce, verím, Ďakujem. že dostaneme priestor, že sa ešte stretneme a nejaké teda tie nové zistenia spolu preberieme a teda nech sa ti darí a nech sú respondenti ochotní odpovedať. Ďakujem pekne. Zaujímavé informácie z partnerského a sexuálneho života v číslach sme vám dnes priniesli s výskumníkom Štefanom Petrikom. Uh, Rozprávali sme sa o výsledkoch práce v prieskumoch v jeho činnosti.